ja vás vítam u nového videjka, no a v dnešnom videjku si zahrajeme Turnite percentuálny o skin. No a neskončilo to pre nás vôbec zle, takže dúfam, že sa ti videjko bude páčiť. Ak by si ma chcel podporiť, tak nezabudni dať tam ten like a odber. Že vás to stojí, mňa ste veľmi podporíte. No a ideme na to. Takže hra číslo 1. Takže veľmi moc nehrám, ale budem sa snažiť. No, nebude to najlepšie. Keďže landing by som mohol dať niekde, nikto nebude padať. Ale to neviem, že kde by tak malo byť. Môžem to vyskúšať, akože tu na benzínke. Ježiš, to je taká benzínka, no proste v tej budove. Tak za to. Ale vyzerá to tak, že tu niekto už bude padať. No dobre, tak nie je to, ok, som tu sám. Nice, 4 body. Čiže šoky potrebujem. Ok, keďže minulá hra bola dosť zlá, tak túto hru by som mohol dropovať rovno kľudne sem, hneď vedľa. Je tam ale tu áno, k tomu balónu. Naučil by som sa, kebyže tam je ten nejaký rotate, tak by som mohol ísť hore na balón, ale že úplne, a tam by som to mohol zakončiť. Ale dúfam, no tak tu budú hľadiť typci, no tak nič. Kde ide tento? Ten ide na balón. Hej, takže ja mám vlastne tuto. Ok, tu nebude nikto. Na pohode si to môžem ísť a počkám si na ďalší balón. Čo bola hmota. To SMGčko asi nebudem hrať, pretože tam nejak to nevyšlo vtedy. Budem hrať toto so skopom. To je nikto. Takže môžeme ísť toto. Skúšať dávať damage hráčom. Len to, že teraz som na tom balóne moc vidno, takže predsa len bol by lepší tamten, že hore má už tú hnedu a ja som si vino. Ok, 61 ľudí, ešte 11 minus a máme body. Čo je nice. Ale zatiaľ ani jedného radšej nevidím. Najhoršia vec bude, keď bude koniec hry a budú tam kriky. Bo kamo každý trafíš efekt, ale kebyže náhodou ma niekto nokne na balóne, tak si môžem kúpiť ten self-revive. Čo si jediná vec, najlepšia na celý season tejto. 6, nice. Skúsim to niečo porobiť, ale podľa mňa nič mu nedám. Vôbec. Ok, 15 bodov. Ešte ide to, no, ale healuje sa. To nie je najlepšie.
A kebyže začne kopať do balónu, tak som kamerál. No tak ešte 8 mier. GG. Označujem to tam, takže nejsem. Takže budem označovať pomoc zo skresky ešte. 99 ľudí, takže not bad. Lepšie bolo, kebyže sa napoje menej. A hore je tam pek. Kde sa môžu skúsiť. On si dá sám, no. Má 40 AP. Tak nic, no. Ale... A balón, ktorý... Čiže, tak nejak to. Ale to sa aktivuje teraz. Ten musí byť môj. Toto je neviditeľné. Let's go, chat! Ale bot za kill. Teraz sa ma obličím, to je nikam nebude, ale ne tu. Si to hodíme. Nej. Chat, I'm cooking. Oh, I'm cooking. Ja som cooked, chat. Nahyloval sa alebo nie? Podľa mňa niečo. Ale buildiť vie, to je dobré. Ale nie pre mňa. Ale neviem kam. Joj. To malo byť pre mňa. Ale neviem ani žika. NPCčka tu asi nebudú, takže... Dawam. Zona. Jak to zatiaľ prežijem, no. Tak nič, vejde som. Okay, let's go now. Tak veľmi tam ísť. Ok, tu bývala čestka, no. Mám dať, že to sa zíde vždy. Týkám, ja som myslel, že po mne. Ja som neviditeľný. Počet, ktorý je tu? Práve to tu robím dobré. Môže som neviditeľný.
to. Ja idem. Takujem bojem. Ja som si kámo teraz tam čísla. A ide on. Kámo, ne. Ale tak som v zóne. Išiel som do zlej strany. A počkaj, to som ešte nebol. Kámo, pizza, počkaj, to by som si zabral. Ja si logička som nebol dobrá. Ok, takže ja pojem na to benzín, čo som tam mal dropovať. No tak... Mega nice. To som zatiaľ alternám, s tými nogama. Ale keď sa bude vracať, kámo, to bude mega. Takže veľa ľudí si už robí niekto vedel na auto, čo to je. Xbox, tak je to vlastne domček. Nice, sme v suchu. Ale podľa mňa kamo tu vám bude teraz každý okolo len diť. Proste lietať. S tými gliderami. Neviem, jak sa to volá, ale tu máme low gravity effect, čo tiež nie je vôbec zle. Ale niečo, čo by sa mohlo robiť. Nechám ho, alebo ne? Kámo, dostal. 65. Idem, ne? Čet, ale tak on ešte bude hore. Hore by som ho kámo zobral, ale som mu to dal. Kde? No, čo s tým budem? SMGčku nie je moc dobré. Išiel kámo mňa pušovať. O, pomerne, máme že aj najlepšiu zónu. To zatiaľ robím tak. Alebo asi ani nie. To stačí tak. Morci, teraz sa mi vyplatí iba kámo, keď mi chodí. Ale s tým, že mám kámo toľko mobilku, mám. To treba niekoho zabiť. Asi tak pôjdeš ešte nejakú bánu, alebo najlepšie. To zakriem kamo takto už. To je dosť dobré. 77 bodov. Potrebujeme sa. To nic, to dať. Nekam kruh. Tam bude teraz pušovať do budovskám. Co to učet? Skal zavřít, čo? Nechám to zatiaľ zavreté. 3. Desať? Kamo, je to nealtilňam. Kamo, musím všetko. Kedy už. Kamo, musím. Ale som dole. Čo nice.
Tam. Celé to. Poď. Ja som ešte skapal, to viem, ale však. Takže nehovorte, že nie je to dobré. Čo ja idem piču. Že im matroja mám. Čo to je fakt, že to boli. Ne, kámo, ten čo to tu robí? Ne, ideme na to. GG chat, štvrtý, no nic. No, takže chat. Nebudeme padať rovno na balón, ale spadneme. Niekde, počkaj, to je toto, takže niekde tuto. Dobre. A budem začít. Takto vo všetkých. Že ma videl chat, ale máme kill. Ale neviem, jak to, že ma videl. Tak ten tam už rozbíjal myš. A tak kroky chápem, kámo. To sa odvizualizujeme dálku. Skôr potrebujem ďalšiu neviditeľnosť. Neviditeľnosť ma mega baví. No, takže počkáme si na zónu určite. Sme cca tak v strede zóny, by sa dalo povedať. Nie som asi na nič iné, čo tam tak, ale dal veci. Materiál tiež nie je zlý, ale jo, tak teraz sa kam portal. Kámo, toto som nechcel. No ide no. Ešte 5 ľudí. Máme body. Zase bez stýlka. Skúšame body, máme 99. Čo sa ukáme, že tá broka je hráč. Let's go chat, prvých 100 bodov. Nice, let's go. A tipnite si veľa do komentárov, koľko bodov bolo na konci celého turnaja. Keďže ste videli moju dobrú hru, moju zlú hru, tak si to viete nejako porovnať. Máme ešte 5 hier s touto no. Čiže iba 4. A teraz možno, že niekto ďalší kámo prišiel. Ja mám primárne proti. Takže kámo, ja sa to fakt nechcem. Kámo, neviditeľnosť mi chýba. Keď sa pozriem tady, tak tady to by to išlo so mnou tu. A keď sa pozriem kámo tady, tak tady to by to so mnou išlo neviem kde, ale asi niekde tu. Dobre, tu niekde som, tak by to so mnou išlo tu. Dajme tomu. Tu. 106 bodov, nice.
jsem, ale jde to. No já nebudem ty volat, protože kámo... Nevím, či si pamätáte kámo, Doktor Doom, čo bol to Marvel. Tá posledná, čo bola. Tak kámo, som tam týmoval. A v tej bolo jedno predstaviteľa ten Doktor Doom Island. Ja ten Boris nahlásil. Spávnil sa ten ostrov Doom. Kámo, jedna percentná šanca. A kámo, išiel som hore po tej, neviem, čo to je, lanovka, alebo... Som nechcel kámo. Ok, kámo, tam mať. Ok. Kámo. No, takže čo, to by sme mali byť. Ešte stále nesme. Kámo, tak ja neviem. Kámo, to musím dať. Tak jak tu minulú hru. OK. Bed. Hej. Moje loot. Som mal lokáciu. Kámo, to budeme muset predliť. Kámo, doslova. Kámo. Boris má prosím mytické. A nedokáže kámo s tím robiť nič. Kámo, oni sú okolo mňa. Dobre zgane kámo, blá. To. Dobre, nice. Prosím. To musím dať tiež preč. No, kámo, to som potom mal. Kámo, tak ale neviem. Čo som má? Ale je tam nikto. Ty kámo, zase ono. Ne. Let's go! Chat. W SMGčka. Doslova W. SMGčka sú best. A šikám do turnajú a do... To bol taký, aký bol hráč. Kámo! Kardashian. Oh hell
No a ja som to tak vedel, že tam bude takto. No nic no. Ale máme to dosť dobré no. Teraz 8. hra bola. Ide 9. Pozriem, koľký kam budem na svete. Keď to s friendom som 47. Minulú hru. A teraz Platinum. No, proste Diamond. Jo, takže nič. Som 35. Nice. Francúz, nejaký Čech. Alebo Slovák. To nie som ja. Let's go, najlepší Čech. Ktoré tu vidím, bro. Ale každý tu má mega veľa eliminácií. Ale ja mám, to nie sú eliminácie, ale boli za elimináciu. Dobre, a keď sa pozrieme 30. toto, kamo obod som pred ním. Ideme hrať. A ešte jak dlho mám na tú... Za hodinu to končí, ešte mám jednu hru bez tejto. Idem sa tu kamo až moc navýšil. No však v pohode. Môžeme aspoň tam kamo. Ale kebyže sa kamo takto stávam, tak už je... Keď tam budú fighty. na bodov, kámo, som to zamerať. Kámo. Kámo, to znamená. No tak kámo, tak toto. Oh bože. Je, môžem povedať. Takže díky moc, že si toto videjko pozerali a ja dúfam, že sa uvidíme u ďalšieho videa. Tak zatiaľ čus.